Prišli sme lyžovať. Tuto maminka s Nikol sa pozerá, ako Karolinka lyžuje. Karolinka, ukáž, ako sa vieš spustiť. Poď. Ukáž. Trošku ti to posuniem dole, tak. Soplíky. Tak, Karolinke najprv vysmrkáme. Tak. A teraz ukáž, ako ti to ide. No, tak, šípku správne. Otoč sa. To je ono. No. To je ono. Šikulka. Super. Karoli, to je perfektné. A samo zastavila šípkou. No, to je ono. Maladec, šikulka. To je ono. Super. Sa pozrieme na maminku. Nám dneska vyšlo slniečko. A tam nám niečo Karolinka kričí. Áno, Karoli, čo sa deje? Teraz ťaha do kopca. Nechce ísť s tatínkom na vlek? Neviem prečo, ale nevadí.